Je lokalita Ousisko a tam sú rodinné domy. Medzi tým je historicky taká kvázi záhradkárska oblasť, to nazveme, to je možno 5 alebo 6 takých akože chatiek. A keď je takýto, že je to z jednej strany, z druhej strany a neškodí to nikomu, je to dajme tomu aj 10 000 metrov alebo 2000 metrov a tam by tí ľudia chceli to preklasifikovať niekedy v budúcnosti na výstavbu rodinných domov obklopenú v lokalite, ktorá má infraštruktúru, cestu a chcú z tých chatiek mať ten rodinný dom. Tam ja osobne by som nejaký problém nevidel. Dá sa to iniciovať v rámci zmien a doplnkov. To, čo aj Peter povedal, ten proces je taký, že starosta to môže iniciovať, obecné zastupiteľstvo musí prijať rozhodnutie, že ide vôbec konať v tejto veci a vtedy zo zákona sa otvára samozrejme tá verejná diskusia, ktorú však majú možno ľudia skúsenosti, ten územný plán sa tu menil viackrát, čiže je tam priestor relatívne dlhý na tie pripomienky v rámci tých občianskych nejakých veci, štátna správa sa k tomu vyjadruje, všetky možné dotknuté orgány, ten proces proste prebieha a potom konečné záväzné stanovisko k tomu celému, či sa to zmení a v akej forme, nevydáva obecné zastupiteľstvo Mariánka, ale krajský stavebný úrad, ktorý vydá toto stanovisko, či to je v súlade so zákonom v prvom rade a toto záväzné stanovisko, to konečné, vlastne dáva na schválenie obecnému zastupiteľstvu v Mariánke. Čiže v podstate celý ten proces od začiatku až do konca drží obecné zastupiteľstvo v rukách. Hej. V tomto prípade starosta je len v úvodzovkách len ten vykonávač, ktorý potom buď podpíše nejaké rozhodnutie, alebo nepodpíše. Čiže toto celé z hľadiska územného plánu je v rukách obecného zastupiteľstva. Čo pán Bončo hovoril, to sa týka aj tých fondov. Zmena územného plánu je tak zložitá, tak časové náročná vec, že podľa mňa úplne zbytočné aj o tomto sa baviť behom 2 rokov, lebo ten celý proces to ani neprebehne za 2 roky. Hej? Ale toto je nejaká odpoveď na to, že takýmto spôsobom sa ten územný plán mení. Čiže nie je to naozaj tak, že ak ktokoľvek teraz bude starosta, že ten si povie, dobre, tu mením územný plán a zajtra je to zmenené. Nefunguje to takýmto spôsobom.